Opička bola dobrá, ako zhodnotil umpírový rozhodca z Tuniska Adel Aref. Takže 30-15, už iba 2/15 delia Cibulkovú od konečného triumfu v tomto štvrtom zápase. Zaujímavé je to, že Dominika Cibulková v tomto druhom sete, ak dala prvé podanie, vždy získala 15, má teda 100% vyhraných bodov po prvom podaní v rámci druhého setu. V celom zápase 81% efektivita prvého podania. To je určite zaujímavé, keď pingpongové returny nemajú až takú kvalitu, aj tak je to vynikajúce číslo. Dokumentovala to tým najlepším možným spôsobom, poukázala na kvalitu svojho podania v tomto zápase. Esom dokončuje tento zápas 6-3, 6-1. Taký je výsledok štvrtej dvojhry. Druhý set trval 26 minút. Dominika Cibulková si zaslúži uznanie za svoj výkon. Aj ona poukázala na svoj veľký tenisový potenciál. Naozaj v budúcnosti môže slovenský fedkapový tím byť mimoriadne silný, ak bude pokračovať tenisový rast Dominiky Cibulkovej a Magdalény Rybárikovej. Objatie s trénerom Petrom Hrunčákom, ktorý je jej osobným trénerom. Na poste trénera Dominiky Cibulkovej vystriedal Ladislava Simona.